Dnes v topky podcaste privítam hostia, ktorého iste dobre poznáte, aj jeho tvár, aj jeho hlas, ale možno ste už dlho o ňom nepočuli a chceli by ste vedieť, ako sa má. Jozef Jopo Popoláček. Ahoj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Tak som to... ťa trošku predstavila, že ľudia ťa poznajú z tých 90. -tých rokov, najmä ako moderátora z televízie. A dlho ťa možno nevideli, neregistrujú ťa, možno tí, ktorí nie sú na sociálnych sieťach, tak nevedia o tebe. Takže čo vlastne robíš? No, ja len chcem povedať, že toto je môj druhý podcast v živote prvý, a vlastne prvý podcast so ženskou moderátorkou, takže budem si ho určite pamätať. A čo ja robím? Je to veľmi, veľmi ťažko popísateľné. Ja som sa v roku 2000 nejako, to bol rok 2011 cez leto, už to je 12 rokov, rozhodol, že už nechcem robiť show business a bolo to na mojom festivale, ktorý som tým pádom akože uzavrel, bol to festival Toto je hip-hop. A vtedy som nejako takto pochopil, že OK, že toto už stačilo a odišiel som viac menej. Uh, začal som žiť na Kube, striedavo, Kuba a Slovensko. V podstate na Slovensku som ukončil nejaké aktivity, ktoré som mal, také producenské a tak ďalej, cca v roku 2015. To znamená, zatvoril som štúdia, prestal som robiť čokoľvek, áno. A išiel som už potom natrvalo tak nejako, že na tú Kubu, jo? A na Kube som mal reštauráciu jednu, reštauráciu druhú. A mám tam hospodárstvo, finku a venoval som sa stavebnícku. Ešte teraz dokončíme tú zákazku, takú obrovskú luxusnú vilu kde ešte dorábame posledné detaily a chcem to mať v júni akože z krku, lebo som pochopil, že nechcem ja robiť už nikdy viac pre nikoho iného, len pre seba. A táto výla bola na zákazku, áno. Takže uh, venujem sa vlastne na kube, že stavebníctvu, tomu sa aj chcem venovať naďalej, ale teraz idem stavať iné veci, idem stavať nejaké sklady a dokončovať si moju úsadlosť, uh, kde mám teda nejaké biznis plány do budúcnosti. No a práve podľa to vyzerá teda tak, že ja budem viacej zase na tej kube. Kubanský Slovák. Áno, tak lebo sa cítim sa tak nejako, lebo mám teda štyri deti, ktoré sú poloviční Kubanci, mal, prvá moja manželka bola Kubánka a druhá manželka je tiež Kubánka. Áno, takže som taký slovenský, tak kubanský Slovák. Kubanský Slovák, tak. No, určite sa ešte ku Kube vrátime a trošku sa o nej porozprávame, ale ešte predtým by som rada spomenula teda tú reláciu Deku 10, ktorú si dlhé roky moderoval v tých 90-tých rokoch na Slovensku lebo myslím si, že práve z tejto relácie ťa ľudia najviac registrujú. Um, určite máš mnoho spomienok na tie natáčania, však robil si to dlhé roky. Neviem, či si spomínáš na jedno nakrúcanie, ktoré bolo na námestí SMP v takom fast, foodovom, v takej fast foodovej reštaurácii. Wow, rozmýšľam teraz. Na námestí SMP v Bratislavskom mm -hmm. bola reštaurácia. Taká MEC reštaurácia fast Áno, Jasné, tam dole, a určite. A tam som dokonca ešte niečo predával. Duši? Ne, nešiel som tam aj akože za pult? Nie som si istá Myslím teraz, si. ale bola uh... vtedy taká vyhlásená súťaž v deke, že kto si chce s tebou zamoderovať, tak ano, má a... napísať do televízie ano. a že, a že si to s tebou vyskúšať. A bola si tam ty, ne? A to som bola ja, to 15-ročné <laughs> dievčatko. Vieš čo, že, že, podľa hlasu, mne je to ako, že ten hlas taký, že som sa ten hlas mi je taký nejaký povedomý. Áno, takže, takže hlasovo som si ho, že asi sme sa niekde aj stretli. No, to, no, čiže ty si bola tam, no paráda. Ja som bola tá 15-ročná, tá prváčka na gymnáziu, ktorá si to prišla vyskúšať s tebou vtedy vlastne a bol to také zaujímavé, mám doteraz na to také, také ano? dobré spomienky. Tak ale že... tak to bolo také pekné obdobie, vieš, že keď si mi to teraz takto občerstvila, ja si ťažko spomínam, lebo co, vieš, veľa sa toho nakopilo Samozrejme. a predsa len už akože mám, mám natočené na tom tachometrii a už som v tej druhej polovici života, ale si pamätám, že my sme robili súťaže a boli celkom zaujímavé a Napríklad takto, a ja neviem, či ona bola z Prešova, ale bola taká aj Anička, ktorá zase vyhrala súťaž a bola s nami vo Frankfurte na MTV European Awards a tá Anička, ona tiež bola, chcela byť taká moderátorka a tak. A potom som mu zachytil, že bola vydatá za Ivana Táslera. No a napríklad aj tá vyhrala našu súťaž nejakú, alebo neviem, či bola na Ibize s nami. Ale jednoducho, Vidíš, aký je ten svet malý, že? Veľa, neuveriteľne je malý. Akože to, ja mám takých príhod ako veľmi veľa, že ten svet je malý a ľudia sa tak nejako zvláštne stretávajú a, a zgrupujú a spolčujú, áno. No a ja som odvtedy vlastne začala fungovať v médiá Aha, za mikrofónom. Našťastie som tu stále doteraz, yeah. uh, už tých 20 rokov asi. Uh, ty asi sa moderovanie už nevenuješ, alebo ako je to s tebou? Víš, ono je to také zvláštne. Ja som v decembri viac menej dorobil veľa vecí na Kube a v januári sa mal narodiť syn, takže sme prišli všetci na Slovensko. A tým pádom sme boli, že od Vianoc všetky moje štyri deti a moja manželka proste tu na Slovensku. A tak som rozmýšľal, že čo budem robiť, lebo že tá Kuba bola taká vtedy v tom decembri. Bo je to tam ťažké, áno. Tam život nie je vôbec jednoduchý, je to úplne iný systém ako ten náš. Ekonomika je tam v transformácii a tým pádom... Neveš tam tak nejako plánovať a povedať si, OK, tak ja do roka by som chcel niečo. Ne, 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 tam sa to veľmi tak dynamicky šlo, ako mení. No a preto si hovorím, že asi budem na Slovensku a že čo tu budem robiť? Akože, uh, že podnikať už, ja neviem, nemám milióny, aby som naštartoval niečo také, že, že väčšie, tak som, že OK, takže by som začal možno nejaké podcasty a takéto veci. Tak som aj mal také myšlienky, že január, február, marec, že dobre, že dostal som nejaké ponuky z dvoch rádií, a hovorím si, okej, okay, že mňa to bavilo. Áno, mňa to, mňa to baví rozprávať sa s ľuďmi, spoznávať ľudí, vytvárať možno nejaké príbehy nové, áno, a spájať, prepájať, kombinovať, mňa to vždy bavilo. Je tá moderátorská duša ešte je v tebe? Uh, áno, takže <laughs> moderátorsko-producenská. Mm -hmm. Že vieš, že to, to že si, ja, ja, som, ja sa cítim ako producent. Producent znamená, že dokážeš proste zobrať zariadiť rôzne veci. veci. zariadiť, pospájať a niečo vytvoríš. Aj tam, kde nič nie je, aj na púšti niečo vyprodukuješ. Áno, takže či produkuješ v médiách, veš, alebo produkuješ treba, ako ja som si že ja budem stavať a mne sa to páči. Ja rád produkujem, že vidím, že niečo vzniklo. Áno, takže ja sa takto cítim a to moderovanie je ako, že keby, ako keby nejaká tá druhá línia popri tom produkovaní a popri robení vecí. Takže chcel som, že urobím si podcast s Viktorom Hazardom, to je môj kamarád a hudobný producent. V Trnave sme si byli u kamaráda, že tak ako raz za mesiac sa stretnem a zavoláme si hostí. Takže aj teraz to bude, 11. 11. maja tam máme Láciho strajka, speváčku Róny a Matuša Kolárovského, to je, tak sme si to nazvali, že strážiti vo veži, lebo ten priestor je veža. Takže sme si hovorili, že OK, že máme teda nejaké, ja neviem, talk show na verejnosti, nejaký podcast a že budeme si robiť nejaké veci. Áno? A to bol plán január, február, márec. Lenže keď sa tak pozerám, čo sa deje na Kube a mám tam nejakých ľudí, ktorí ma volajú, že poď, že máme tu veľa biznisu, potrebujem niečo urobiť, tak som sa teraz vrátil z Kuby, bol som tam pracovne, 20. maja zase odletám na Kubu pracovne a tak nejako sa bavíme so ženou, že pravdepodobne tam asi budem musieť odísť, lebo mám tam ešte veľa vecí, ktoré treba dorobiť a biznisovo to vyzerá byť zaujímavejšie ako byť tu. Takže pravdepodobne, neviem to ešte povedať 100%, to sa rozhodneme cez leto, lebo máme 4 deti, nie je to jednoduché rozhodnutie, asi odídeme minimálne na rok, možno aj na dva nákubu. No to musí byť veľmi aj také únavné stále cestovať hore, to, dole a hlavne nákubu, lebo keby to bola služba do Rakúska alebo do Nemecka, tak ešte to je rozumiem. To. Je to strašné aj kvôli tomu, že nie je tak veľa letov normálnych na Kubu, áno. Lieta sa väčšinou cez Paríž alebo cez Madrid, Viedeň nelieta priamo. A tým pádom sú tam prestupy, ono to trvá. Akože v tom lietadle smerom tamto je cca 11 hodín, smerom naspäť, keďže fúka, áno, ako fúkajú tie vetry, je to rýchlejšie, ale je to 8, 85 hodiny. A ja, ja, som precestoval, som si to rátal, cca 2,5 milióna kilometrov, teda za tých ostatných, ja neviem koľko, 12 rokov, či koľko, 13. A je to dosť, ja som z toho unavený. Mňa, to, mňa to, nebaví. Mňa už keď ľudia volajú, že poď, že vieš čo, super, že ideme niekde do Bahrajnu, alebo neviem kde, alebo uh, nábali. ja hovorím, že ani keby mi platili, Daj ja mi tam nejdem. Daj mi Ne, hej. presne, ja ani keby došiel niekto, že mi zaplatí, že chod tam a niečo tam to, že ho nechcem. Jakože fakt nie. Hary. Nie je dobre v modre, tam, tam bývam proste v lese, alebo je mi dobre tam na Kube, na tej mojej usadlosti, ale to medzi tým ja nechcem už nič. Ja len tam chcem byť a chcem chodiť takže do, do pár kilometrov. Máš taký úžasný život, keď ťa ja tak počúvam, ja, ne, ne, že, kde všade vlastne žiješ, čo vlastne všetko robíš, ale podľa mňa ty si taký človek, asi taký hyperaktívny, že potrebuje stále niečo, ako keby byť v nejakom švungu alebo robiť niečo. Že ty ja som asi bol by si taký hyperaktívny, Ja, som, ja si myslím, že ja som bol hyperaktívny a taký, a, a taký až trocha prepnutý do tej 40 keď som fungoval tu, lebo som robil veľmi veľa veci. Tým, že neboli sociálne siete, tak ja som o tom tak nerozprával. Áno, mne sa to nechcelo ešte aj prezentovať. Mne stačilo, že som to robil a vedel som, čo som všetko urobil. Boli to kvanta, áno mal som veľa zamestnancov, boli to hodiny, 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 ja neviem, tisíce hodín produkcií a tak ďalej. A teraz je to také, že s tými deťmi už toho toľko neurobím, lebo akože štyri deti sú normálne, že akože kláda, to je akože úplne že bomba a ostáva mi už málo času na seba a na nejaké svoje veci, ale teda hovorím, že na tej kube máme nedorobené veci a ja ich musím dorobiť, lebo ja nemôžem potom byť pokojne spávať. Áno, mám tam nejaké nehnuteľnosti, ktoré treba dokončiť, prenajať, sprevádzkovať. Mám tam, kde žijem, ja neviem, len okolo, my tam máme usadlo a máme tam 4 hektáre. Tie 4 hektáre musím teraz, ja teraz sa sadí, čiže musíme to my vysadiť, musíme to proste sprocesovať. Áno, mám tam veľa ovocia, veľa zeleniny, a teraz tam príbudnú sliepky, kravy a tak ďalej. A potrebujem to tiež celé dať do nejakého systému, aby to naozaj, že 100% fungovalo. Zatiaľ je to také, že je to krásne, ja tam žijem, ale potrebujem to aj dať do takého toho pracovného módu, že to normálne produkuje peniaze a ja tam aj možno nebudem, ale bude to normálne produkovať. Áno, čiže toto je to producenské vo mne, že musím to dokončiť. Mám na to teraz rok, aby som dokončil tú moju úzadlosť. Ešte okolo je veľmi veľa hektárov, ktoré si časom chcem doprenajímať a jednoducho mať v tej hávane takú silnú základňu, urobenú, ktorá bude slúžiť nielen mne, ale teda hoci komu a proste bude to normálna biznisová jednotka. No normálne by si mohol aj nejakú knihu o tom napísať, tak, uh, o svojom živote, o nejakých zážitkoch. To je to, čo by som robil úplne najradšej, že ja by som chcel písať knihy. Ja som vždy, akože pre mňa vrchol všetkého umenia, áno, je, že vážna hudba a knihy. Áno, a ešte aj výtvarné umenie, ale že tie knihy sú úplne na vrchole. Len ešte som tam nedosiahol. Ja viem, že by som mohol napísať tých vecí a príbehov, som zažil veľmi veľa, veľa z nich aj nepublikovateľných, takže ešte nemám napríklad roz, rozmyslené, že ak by som aj písal, budem písať pod mojím menom, alebo budem musieť vymyslieť naozaj by... nejaký pse, pseudonym, lebo predsa len človek má deti a moje deti budú dospelé až neviem kedy. <laughs> takže... A tak zase podľa mňa ty si ten človek, alebo ten typ človeka, ktorý bude oddychovať možno až po 80. Ja by tak sa chcel mi posediem... Ešte ja to mám tak, že teraz budem oslavovať 53 rokov už za pár dní v podstate a... Mám to tak, že ja by som po 70. sa tak akože rád už tak upokojil. upokojil. a že tie deti by za mnou, hádam, chodili a chcel by som byť na jednom mieste. A, a tak, a ešte neviem, kde to miesto bude, ale um, mám dva typy miest, takže jedno z tých dvoch typov. No. Tak aspoň nemáš ten stereotyp, na ktorý sa všetci ľudia sťažujú. Vieš čo, keď niekedy ono, jeden múdry človek, ktorého počúvam, hovorí, že najlepšie je byť bohatý anonimný, zdravý a žiť vo Švajčiarsku. Vieš, <laughs> nič z toho nemám, áno. <laughs> Nie som ani bohatý, ani anonimný. Pardon, zdravý som. Áno, a vo Švajčiarsku teda nežijem. Žijem na Kube, čo je jedna úplne akože zvláštna krajina svetová, je tam veľa anomálií, je krásna, ale je to úplne že špecifická krajina a teda žijem aj na Slovensku, ktoré, ktoré tie svojím spôsobom taká zvláštna krajina. No dobre, hovorí, že nie si bohatý, ale máš relatívne taký komfortný život, či? Vieš čo, ja musím normálne každý mesiac niečo vyprodukovať, lebo teda akože ja nesom, ne, nemám zarobené na dôchodok. Tak, Čiže ja normálne musím akože zaplatiť deťom školky všetko a ja každý mesiac musím normálne produkovať. Mm. Takže bohatý by som, ja, ja, ja to beriem tak, že bohatý by som bol asi vtedy, keby som žil z nejakých úrokov, z nejakých, z nejakých tantiem alebo mal nejakú rentu. To teda ešte nie som. <laughs> no, ty si dlhé roky pôsobil v tých médiách, tak ako sme sa už o tom rozprávali, a potom si odišiel teda na KOBU. Ten zlom nastal kedy a prečo? Bola to taká aktuálna situácia, že si potreboval vyčistiť mozog alebo to, ten, tú hlavu a potreboval si odísť preč, alebo čo ťa k tomu tak príjmelo, že odísť zo Slovenska až k tomu tak ďaleko? Ja to vnímam, vieš, že pre mňa nikdy to nie je, že jedna vec, že to je súhra nejakých udalostí, áno, takže ja poviem, zase to bude asi dlhšie, ale poviem o tej súhre udalostí. V 2010 som sa rozišiel s mojou priateľkou vtedajšou a to bol dlhý vzťah a vieš, ako po dlhom vzťahu si taký, že nevieš, čo teraz. Áno, takže to bol, že ten rozchod s mojou vtedajšou priateľkou, s Romanou a bola to aj taký, tak, taký môj nejaký pohľad na ten masmediálny trh a na hudobný, na ten hudobný showbiznis kde som nejako presla vidieť nejakú veľkú budúcnosť. Áno, nastupovali vtedy sociálne siete, Facebook a tak ďalej a mne sa to až tak nepáčilo, tak hovorím si, um, toto nie som ja, ale to bude silné a to, čo som robil, to nejako som vnímal, že to ide dole, áno, že to ako keby upadalo, to, čo som robil ja. A hovorím si, OK, ja chcem byť na tej lodi, ktorá sa pomaly potapa a potopiť sa s ňou, alebo radšej z tej lode odídem, tak som radšej z tej lode odídem áno, že to pomaly uzavriem a že chcem, robiť niečo iné. A plus potom tam bol tretí faktor, že vždy v takom veku, ja som od tých 40 rokov, veľa chlapov rozmýšľa aj ľudí, že čo so životom, že čo ďalej, vieš, prikádza tak Bože, stredného veku. Tohto ročný. No neviem, a takto, chlapi to majú horšie ako ženy. To si myslím, že kríza stredného veku, akože to chlapo viacej postihuje. A asi nemajú ani toľko povinností ako tie ženy, že trošku tak sú v tomto voľnejší. Je to možné. Ale tak ja taký som vtedy úplne voľný, nemal som deti, nemal som, mm -hmm. takže hovorím si, že vždy ma lákal, vždy Latinská Amerika, Karibik. Mm -hmm. A do, do toho prišiel telefón a tak som išiel na tú Kubu. Do toho som tam stretol moju prvú manželku, som sa zamiloval, no má je tak akože, veš, tak bez hlavo. A tým pádom som to mal akože vybavené. Povedal som, OK, že je tu tá Kuba, mám tu tú novú ženu, budeme mať toto to, to, dieťa moje prvé. Vieš, tak si viem, že OK, tak asi budem skúšať tú Kubu. A tá Kuba vtedy bola úplne čarovná. Áno, bola to socialistická krajina, e, nebol tam ani poriadny internet, keď si tam bol, sa ti nevedel nikto dovolať. Bol to úplne iný svet, ako keby to bola iná planéta. Čiže pre mňa to bol, že wow, ja som to začal objavovať, áno. A veľmi sa mi tam páčilo. A videl som tam všelijaké možnosti, ktoré samozrejme všetci, ktorí tam prídu prvýkrát vidia, ale tá realita potom tam je iná. Takže pre mňa to bolo také, taká, že nová hračka. Áno, že došiel som po, ja neviem, po ťažkej diete a do, do, do cukrárne plnej všelijakých tortičiek. Tak teraz som z toho tam hotový. Vieš, mm -hmm. tak, a... ale možno to bola aj nejaká taká dilema, že či <laughs> zostať na tej kube, alebo sa vrátiť na Slovensko. Ne, no tak ono to bolo zase postupné, lebo vieš, že narodil sa syn, ten sa na, ňu na Slovensku a tak som akože pendloval. Vtedy teda som mal rozbehnuté veci, takže to som akože lietal hore dole len tak. Áno, a až potom sa ten život začal meniť. Prišiel rozvod a tak ďalej sme sa rozišli, vieš, to vždy sú ako komplikácie. Teraz som nevedel, že čo, budem tam, budem tu, potom prišli nejaké iné ženy a tak ďalej. Vieš, proste ten život som mal hore, dole, hore, dole, pestrý, zaujímavý, zlý, nekedy dobrý, vieš, ťažký, ľahký, ľahký smutný, veselý. No všetko tam bolo. Taký <laughs> je život. A teda veľmi akože intenzívne. Takže No, hovorím si, tak, tak to nejako dopadlo, že teraz zrazu strich, mám štyri deti, e, realita taká, že áno, dom na Slovensku, dom na Kube, ale nedá sa žiť e, s deťmi takto. Takže hovorím, preto teraz budeme viacej tam. Mňa inak tak vždy fascinujú ľudia, ktorí napríklad e, robia v jednej oblasti, ale pustia sa do biznisu v niečom úplne inom. He. To ma tak fascinuje na tebe, že si sa dal na to stavebníctvo. E. No, ja, vieš, to je, ako by som povedal, že Ľudia majú nejaký fundament, áno? A teda aspoň ja to vnímam podľa seba. Môj fundament je taký, že ja som chlapec z malého mesta, vieš, môj tato je proste inžinier, technológ, on staval fabriky a linky a tak ďalej, on budoval, on vymýšľal, on kombinoval a akože ja som videl, že, že sa dajú robiť veci, že proste máš čistý stôl, biely papier, kalkulačku, kružidlo, logaritmické pravidko, áno? A, a, a v hlave veľa nápadov a vzdelania, a že zrazu vieš, z toho papiera niečo vyrastie. Môj tatko postavil fabriku obrovskú a tú fabriku dokázal viesť a tak ďalej. A teraz ja som sa naučil tie si, akože keď si tie veci a ja som si postavil produkčnú firmu, ja som nevedel nič o telke. Ani ja som len akože, ma bavila muzika, ja som nemoderoval, ja som bol iba DJ, ale hovorím si tak dobre, však akože sa aj rozprávať sa dá, tak som aj rozprával a vieš, že tak postupne som si vybudoval túto základňu, štúdia, ľudí a tak ďalej, lebo viem, že sa to dá. A v určitom momente ma to prestalo baviť, lebo som neviel zmysla, som si, ja chcem budovať niečo iné a mňa baví budovať, vieš, takže ja to tak nejako vnímam, že ľudia sú rôzni, ja som takýto. Keby si ma niekde vyslala na Mars, tak ja budem budovať na Mars, niečo tam vymyslím. Áno, mňa to baví. Mňa baví vidieť ten proces toho vzniku a baví ma objavovať sebe to, čo máme podľa mňa v sebe všetci. To je nejaká tá božská častica, taká tá toho tvorenia, že sa nám to proste páči. Teda neviem, ja, ja to vnímam na to, mne sa to páči. Vie, že, hoci čo vytvára, je pekné. A niekto vytvára umenie, niekto, vytvára, niekto šije topánky. Ja mám napríklad túto kusok, takú pani, ktorá opravuje odevy. Ja je to fantastické miesto. Ja čím som starší, tak ja mám nejaké kúsky napríklad, ktoré boli aj drahé a ich nechcem zahodiť. Tak ja tam chodím s jednými nohavicami a tak oni sa tak smejú, lebo im prinesem nejaké kráťasy, oni mi ich opravia, potom sa tam pol roka neukážem, lebo som bol na Kube, som na to zabudol, potom tam prídem a napríklad pre mňa aj to sú zaujímaví ľudia. A ja tam chodím už x rokov a tam sú panie, ktoré šijú a opravujú. A pre mňa to je tiež pekné. Áno, takže ja to tak vnímam. Každý máme nejaký dar, tak si ho tak nejako v živote developujeme, rozvíjame a, v, a to je pekné na ľuďoch a to sa mi páči. A nemusí to byť zrovna showbiznis, alebo umenie, môže byť hocičo. No, no obdivujem a ja povedal, ten že, entuziasmus. Ja som si povedal, že ja teraz mám tam tú kubu, mám tam tú pôdu, mám tam tú krásnu úsadlosť, tam má perfektnú históriu um, a jednoducho chcem to urobiť. Mám tam niečo v meste, v Havane, úplne v centre, centrovom a chcem tam niečo urobiť, tak akože šr, sa musím teraz zaťať a ako to urobím. Uh -huh. Keby som to neurobila, no ja, ja si ani umredne nebudem môcť. No práve preto by si mal napísať tú knihu, podľa mňa, lebo by si inšpiroval aj veľa mladých ľudí, ktorí možno aj by chceli niečo, len možno nevedia, ako na to možno nemajú tú odvahu. Ja neviem, ja už mladých ľudí, moja žena je mladá, ale ona je úplne netypická, netypická mladá žena, takže ja neviem, či vôbec by som mladých ľudí zaujímal. Ja ako inspirácia ja, ja možno čo, na taký um, úspešný aj pracovný život že, že nás odvahu sa život, na zaujímavý, život, na zaujímavý život, áno A ja neviem čo je to ani, vieš, úspech že ja, ja len hovorím, že mám zaujímavý život, taký si ho robím zase jeden múdry človek im povedal že uh, Joško, že ono to je fajn, že máš zaujímavý život ale v Číne je to prekliatie keď povedal, že žela, áno a ja som aj keď na ja to odmýšľal, že áno že ja už by som chcel mať ten nudný život, vieš ale ľudia to, vždy, vždy chcú pekné. opačne. Áno, vie, vždy, že tí, to, ktorí majú áno. nudný, stereotypný áno. život, chcú mať taký... Áno, že, že, že tí, čo majú manželku blondínku, potom áno. by chceli černovlasu, vieš, alebo teda, že majú tie mulatky a potom tak. Áno. áno, vždy chceme niečo iné. My sme niečo, ľudia ako, takí, ako že máme. nikdy nie sme spokojní asi jo. s tým, čo máme. Ja som si práve aj dnes tak hovorila tiež, keď som, som cestovala, že že tiež každý deň nejakým spôsobom rozmýšľam nad tým, že ach, takto by som to nechcela, chcela by som to inak a neviem čo, a tak si uvedomím, že vlastne čo všetko mám a čo možno iní ľudia nemajú, Prezné. že možno my tak ako keby sme zabudli ďakovať za to, čo už máme. Ja si myslím, že čo je dobré, že, že je dobré sa dokázať aj nejako zmieriť a prijať. Veš? Proste príjmeš to a robíš s tým, čo príde. Ako to je. Lebo, no vorím, nauč... keď som bol mladý, veľa sa mi dialo toho, čo som len nechcel. Ja a bolo to wow. A potom zrazu prišli veci, ktoré som vôbec nechcel a bolo to ťažké si na to zvyknúť. Bolo si ťažké zvyknúť na to, že aj odmietnutie môže byť a tak ďalej. Ale ako súčasť života je to perfektné. Som sa to naučil príjmať, naučil som sa s tým pracovať a hlavne som sa naučil, že už ma nezlomí asi nič. Hovorím po tých všetkých mojich zážitkov a po tých veciach, že, že, nič ma nedokáže zlomiť. A hovorím, že najdôležitejšie, čo je, že naozaj to vidím, že sú tie deti, láska k tým deťom a a zdravý ako keby nejaký taký, že sociálny život, lebo sme sociálne bytosti, že zdravé vzťahy s ľuďmi, ktorými máme radi, so svojím okolím, to je najkrajšia vec. Nič iné pre mňa nie je dôležité, len mať dobre nastavené vzťahy, užívať si ich, užívať si svoje deti a to je, to, to je tá krása. No. no tak ako si povedal, že aj tie pády, keď prídu, tak vlastne nás naučia nové veci, hej, takže Krásne. len sa treba s nimi nejakým spôsobom zmieriť alebo nejako to prijať, že to môže byť aj inak, ako si to my predstavujeme. A spomínaš tých detí, tak sa ťa chcem opýtať, že aký si ty otec? To by sa mal spýtať mojich detí, no ten Jošu, aby to povedal, ten má 11 rokov. Ja som taký, že ich rozmaznávam, ja nedokážem ich nejako veľmi, ako na moja žena, napríklad Elizabeth, tá je perfektná, tá si ich postaví, akože tá ich proste džube tá si ich zorganizuje a ja som taký ten už postarší tatko, ktorý ja viac si chcete deti len vychutnávať. Ja sa na ne pozerám, akože, ja, pokreslím si s nimi a tak ďalej, uh, ja neviem, uh, porobím im jedlo dneska. Ja vždy ráno ja sa so zobudím a proste ja som ten tatko, že malého zoberem, lebo ten už kričal o 6, bolo 6 hodín aj pár minút. Pa, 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 pa proste. On ma volá papi, lebo akože predsa len ich materinčina je španielčina. Takže nie Opráváš som... sa s nimi po španielsku? Ja po, po slovensky, slovensky ale vieš, od matky majú španielčinu, čiže tam je, tam je mami a papi. Áno, takže je papy, Papá, papá. No, tak e, malého som zobral, prebalil, no ma obliekol som ho, ostatné decka so ženou ešte spali, no som mu urobil kašičku jeho a tak ďalej, sme sa proste bavili v kuchyni, takže ja sa snažím už tie deti si vychutnať a byť si mi veľa. aj keď som preč, mne je smutno. Ako ja preto nerad cestujem sám. A ja, akože mne chýbajú. Ja tým, že hovorím, som sa neskoro dopracoval k deťom, tak ja by som chcel, že každý deň byť s mojimi deťmi. Ako mňa to nebaví byť od nich preč. Ja akože ich chcem každý deň vidieť, zaneziť do tej škôlky, uh, no mé, že uspávať ich, neviem, ja som takýto tatko, že už, asi je to tým vekom. Áno, no, mám preto, odcestované, že... odžité, mne, mne, mne to nič nehovorí. Ja som, sa teším, ja budem hociť, kde, kde sú moje deti. Preto mám to, to, ten strašný problém, že môj syn je tu a on tu chce byť, Jošu, a najstarší, on chodí v Bratislave do školy, tuto, uh, do Horského parku a... Teraz ja mám ísť nákubu, aj tam musím ísť, ale je, je, je to ťažké. Viem, že budem bez neho, budem ho tam musieť priniesť, aspoň vypýtať zo školy na mesiac a tak ďalej. Takže aký som tatko? Som, som závislý tatko. Lebo e, život mi ukázal, že, a to aj som sa naučil, že jediná povolená závislosť je závislosť od tvojich detí. Všetkých ostatných závislostí, či už je to káva, alkohol, ženy, ja neviem čo, a drogy, tých sa treba zbaviť. Áno? Ale o svojich detí je to prirodzená závislosť, sa nikdy nezbaví, že je to pekná závislosť. Tu si treba vychutnávať. No veď práve preto, že si mal tie deti možno v neskoršom veku, tak no, také generalizovanie, prípovídka sa hovorí, že ale tí muži potom, že to už akože nezvládajú, lebo už keď sú so starší, tak už, tak už... na to nemajú ale energiu ani nervy, to Zvládame stejný. to svojím spôsobom, si myslím. Jasné, že ja na veľa vecí zabúdam a tak ďalej. Zabúdam, ne? No nedokážem to všetko úplne postihnúť, ale ja neviem, mňa tie deti aj nakopávajú. Vieš, že mám nejaký vek, som po 50, keď mám 4 deti, ja musím byť aktívny. Ja, ja neviem, keď treba, ja v pohode stávam o 5, lebo potrebujem hodinu pre seba. Stávam o 5, chodím spať a ja neviem, o 10. Áno, čiže ja už toľko nepotrebujem spávať, mi stačí tých 6 hodín niekedy, som v pohode. Takže mňa tie deti nakopávajú a tým, že je to také pestré a, a veľa jazyčné a tak ďalej, a sa teším z toho, že si myslím, že bude možno dlho taký aktívny, by som povedal, čo sa týka myslenia. Fyzicky asi však to normálne dole, ale že budem sviežiť, čo sa týka môjho, môjho mozgu a proste premýšľania a, tá, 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 takýchto mentálnych aktivít. Čiže možno poradil by si mužom, že možno nech si radšej odžijú tú svoju etapu života a potom nech si založia tú ako... rodinu, že je to také rozumnejšie? Z môjho pohľadu, ale hovorím, že vieš, to je... Ja už si dávam pozor, čo komu poviem, lebo si hovorím, niekedy ani nemáš právo hovoriť ľuďom do života. A ja som bol taký, že som bol múd, som sa cítil byť, že ja všetko viem, však som bol úspešný, hen to, toto, to, uh, známy, populárny a tak ďalej. Ale teraz som sa tak do toho hľad trocha bokom, lebo aj sa snažím viacej počúvať ľudí a hovorím, ja som, už to beriem tak, ja som to mal takto. Toto je môj prípad, môžem ti o ňom povedať, ak ťa inšpiruje, fajn, ale nebudem ti hovoriť, že rob to takto. Ty sám si musíš nájsť svoju cestu. Čiže v môjom prípade to bolo tak. Neuveriteľne som si ja to užil, aj ako 20 a aj ako 30 -tník. Naozaj, že som mal všetko a som veľmi rád. Ďakujem doteraz pánu Bohu, že som to aj prežil, že vôbec žijem, že proste nie som niekde pod zemou <laughs> a tak ďalej. To, to si musel že som neskončil zle, áno. A že v tej 40 ale zase to bol ten dôležitý moment, ja som nejako v tej 40 ale mal som 40 rokov, zaklopal na dvere jednej žene, bola to psychologička, je to psychologička, veľmi dobrá, áno, ktorej špecialitou sú ako keby muži v prechode a v kríze stredného veku. A začal som aj s touto pani psychologičkou riešiť, že teda čo som za zviera, kde sa nachádzam, prečo robím veci, ako robím, čo vôbec v živote chcem. Takže áno, užil som si to a v tom správnom, mom myslím si, že v poslednom možnom momente som sa odpojil a našiel som si úplne iný spôsob fungovania, úplne iný zmysel života a začal som si ten svoj život meniť tak, aby som bol naozaj aj takže hlboko vnútorne spokojný s tým, kto som, ako žijem, s kým žijem a teda a teda. Takže to sa stalo v tej 40 -tke. A preto hovorím, pre chlapa je asi super, nech si to užijú. Len treba myslieť na to, že v určitom momente ten gombík treba normálne vypnúť a prepnúť ho do úplne iného módu. Ak to človek dokáže, tak je to tak fajn. Ale hovorím, ja mám dobrého kamaráta, ktorý má od 18 rokov svoju manželku, spoznali sa na vysokej škole, majú spolu 5 detí, majú krásny život, tie deti sú samozrejme dospelé. Ale z toho sa práve, že tí muži, tí kamaráti sme už tak skoro sa žení a má toľko detí. Každý sme nejaký. A ja napríklad vidím na tom mojom kamošovi, že pre neho to bola super vec a ja takýmto ľuďom závidel. Hovorím si, asi by som neurobil milión hlúpostí. Áno, aby som urobil to správne. Ale ja som bol iný prípad. On bol takýto, ja som bol iný. Chvala Bohu, v tom správnom momente som dokázal ten gombík vypnúť. Je veľa ľudí, ktorí to nedokážu. Áno. A potom sa dejú veci, ktoré sa dejú. Preto ja hovorím, že určité veci môžeš robiť ako 20 tník keďže robíš ako 30 je to naozaj trápne. A rovnako je to s vecami, ktoré robíš ako 30 po 40 už ne. Lež. Takže ja som to mal takto, preto som aj skončil treba s moderovaním, áno, ja som tú deku moderoval do 30. -ky. Ja som, uh, ja som uh, mal mať 30 rokov a normálne predtým pár týždňov som povedal, stačilo. Lebo som kedy si čítal proste to, čo vraveli pankáči never nikomu na 30. Ja si povedal, že ja nemôžem predsa moderovať pre 16, 17 ročné uh, podstate deti a má 30. Mne to také prišlo divné. Áno? Čiže moderovať áno, len teda zase si nájsť nejakú inú skupinu, a, lebo a, ja ak niečo chcem v živote byť, ja chcem byť proste naozaj s ním e, sebou, naozaj, e, sám sebou a byť pravdivý. Mne sa to páči byť pravdivý k sebe, ale aj k tým ostatným. Vieš, a zober si, že by som tam skákal proste po 30 a niečo. Mne to je mne to prípada trápne robiť niečo proste pre, pre mladých, tvariť sa mladých a pritom už byť niekde inde. No tak zase má si už niečo odžité aj v tej veke, takže ale... asi prišiel taký ten správny čas, kedy no, si si povedal, presne. že sa chceš pohnúť ďalej. No. A ja, ja som vždy mal tieto momenty. Peš. To je normálna etapa no. v živote a je fajn, že tak človek si tak nejako uvedomí a snaží sa nejako napredovať možno inak alebo hľadať niečo iné. Snažím sa uzatvárať tie veci. Ano, že ak sa to dá, ja to chcem, že prečo to neuzavríme, to poďme ďalej, to poďme, to, poďme ďalej. Lebo keď ideš ďalej a nemáš niečo uzavreté, ono ťa to potom brzdí. No tak ako si hovoril, že vlastne ty, keď si ešte moderoval tú deku, tak to bolo ešte také obdobie, že bez sociálnych sietí, teraz je to už viac ja. viac také, že, že, že tí ľudia sú na sociálnych sieťach, sú medializovaní a tak ďalej, a, že viac sú práve, že populárnejší tí, ktorí možno ani nerobia v televízii, ani v rádiu, ale sú na tých sociálnych sieťach tí rôzni influenceri, takže ja sa ťa len chcem spýtať, že či aj teraz po rokoch ťa ešte nejakým spôsobom ľudia spoznávajú na ulici, alebo ako na teba reagujú? spoznávajú, ale ako už sú tí starší ľudia, viete, tí mladí, chvála Bohu, to už je inde, tí majú svojich a svoje idoly. Ja to vidím na mojom synovi, že on tam pozerá nejakých ľudí ako na YouTube, čo majú svoje kanály a tam niečo rozprávajú a ja sa prísadnem si k, teda k nemu nechápem to, na čo to pozerá, ale akože jeho to baví, on fajn, OK, idem ďalej. Čiže spoznávajú samozrejme v obchodoch a tak ďalej, je proste ľudia po 35, keď mám pocit, lebo taký, že 40, -tnici, 50 v pohode, teda v mojom veku a tí, ktorí ma pozerali. A je to milé, ja sa rád, akože ja sa rád s ľuďmi porozprávam. A hlavne, že nie som dlho na Slovensku, čiže bol som v optike, bola tam pani, tak sme dali debatu a ja to mám rád, proste ja si ich vypočujem a Neviem. Ja som taký, že som spoločenský človek. Mám rád ľudí. Mm -hmm. Môžeš teraz povedať, že si spokojný? Som, jasné, som. Ako ja sa snažím byť aj spokojný, vieš, lebo ono, nikto tak neurobi spokojný, iba ty sám. Vieš. Takže ja som, že som spokojný. Vieš, že snažím sa žiť tak nejako, aby som sa tešil každé ráno. Vieš. Oni, mne je to jednoduché, ja nemám jednoduchý život. Dobrý, tiež musím niečo odozdať, spracovať. Teraz vieš, že co sa teda asi, ako každého človeka ma tlačia účty a tým, že ja mám ten život taký pestrý a chcem ho mať taký, tak tých účtov je veľa. Áno, teraz to musíš platiť, niektoré neplatíš, tak to riešiš a tak ďalej. Čiže mám normálne, že veľa aj, aj veľa starostí, ale... Snažím sa to teda pozitívne riešiť, uzatvárať a hovorím, že tak, aby som sa mohol tešiť, aby som teda dokázal šíriť tú normálnu energiu. a hlavne kvôli mojim deťom, kvôli žene a tak ďalej. No s tebou by sa dalo ešte veľmi dlho rozprávať, aj. ale máme nejaký obmedzený jasne, čas, jasne. takže ja sa pomaličke s tebou budem lúčiť, ale možno tak na záver, že čo by si možno chcel odkázať takým tým mladým ľuďom, že čo v živote, ako možno robiť, alebo hm, ako sa zachovať, ako možno ten život brať. <laughs> Toto je ťažké, lebo ja nemám také akože formulky, návody, ja som zlý v citátoch, vieš, ja to... No, ja, a veľa myslím ľudí... si, že čo je dobré, ak aby si uvedomili, že ja to len každému, že nájsť, nakresliť si, spoznať a dokázať sa orientovať v tej svojej vnútornej mape. Čiže takéto poznanie, že kde mám tie kde mám tie tem, temné miesta, kde sú tie hlbiny, kde mám tie, kde mám tie moje vrcholy, kde mám tie, kde mám tie, tie, tie záhony tých kvetov. Áno, že my sme súčasťou vesmíru, ktorý je nádherný a tá celá nádhera je pretavená aj v nás. Čiže my máme proste v sebe uh, kontinenty, my máme v sebe všetko a pokiaľ to chceme spoznávať, ale tak naozaj sa spoznávať, akože pustiť tamto svetlo a vidieť, že fuf, milý Joško, túto ty si riadny hajzel, áno, a túto dokážeš byť naozaj niekým dobrým. Takže urobiť si tú mapu samého seba, dokázať sa v nej, dokázať sa v nej hýbať, dokázať sa v tom priestore nejako sám dobre navigovať, je veľmi dobre pre ten život, aby sme ho prežili tak nejako v súlade s tým naozaj s tým ja, ale to musíš nájsť. Áno, nikto učený z neba nespadol, jednoducho je to proces a je to dlhá cesta. Ale vyplatí sa po nej kráčať a keď po nej kráčaš a dokážeš to takto nejako spracovávať, tak môžeš žiť taký celkom, že asi pekný, spokojný život, zaujímavý, ktorý je prínosný nielen pre teba, ale aj hlavne aj pre tých iných. Pýtam sa hlavne preto, lebo aj veľa mladých ľudí je tak možno, že depresívnych, a nielen mladých ľudí, hej, že možno tak lamentujú tým životom, že aký je ťažký no, ja. a čo teraz, ale prakticky, možno som len chcela od teba takú ako keby radu, že, že povedať možno niečo v tom zmysle, že, že nič nepadá z neba. No že jasné. každý tomu si na to musí nejakým spôsobom a musí prosto na sebe pracovať, aby sa k niečomu dostal. No. Lebo vieš, každý vidí len teba, ó, oh, jopo, úspešný, super darí, sa mu perfektné ženy, super žije si na Kube. No. Vieš, vie, že možno ťa niekto takto aj vníma, ale že pritom za tým je tvoja tvrdá práca, ktorú si tu vlastne musel budovať niekoľko keby, rokov. Keby si to dali pár, pár hodín, alebo, alebo pár dní, asi, asi by zmenili názor. A, no... Že ťa možno vnímajú, že máš úžasný život, ale za tým je kopec práce, ktorú si Samozrejme. vlastne roky musel odrobiť. Takto, život je obrovská náhoda. Už to len, že sme tu. A to je náhoda? Obrovská, keď si zoberieš, čo všetko sa deje vo vesmíre. Uh, vieš, že je to náhoda. A zároveň treba si uvedomiť, že život vôbec nie je spravodlivý. Áno. To je ty pravda. Nemáš na nič nárok. Máš nárok iba na to, čo si nejako vybojuješ, vybuduješ, čo si vyštuduješ. Áno. Čiže ty sa musíš naozaj hýbať. Ten život je proste pohyb. Čiže, čiže ja by som povedal každému hýbsa. Veže <laughs> hýb študuj, ja neviem, pozeraj sa s otvorenými očami, e, buduj samého seba, keď budeš budovať samého seba dobre. Aj to okolie sa nejako vyskladá, ano? lebo proste tie, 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 tie vibrácie nejaké, proste, ktoré sú v tebe, tak tie ti ľadia aj to tvoje okolie a priťahujú k tebe ľudí, veci, udalosti. Takže ja neviem, no treba začať od seba, začať sa, začať sa, nejako budovať, developovať. v tom pozitívnom slova zmysle. Výborne, tak možno tešíme sa na nejaké memoáre, <laughs> ktoré raz, ja keď ja, už budeš pokojný, to, spíš, Že to, to je ešte potrvá. <laughs> áno, ešte musím vychovať tie deti. Malinké. Tak, áno, po tej sedemdesiatke No potom. tak, po sedemdesiatke asi. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, nech sa ti darí. Ďakujem pekne za pozvanie.